tentokrát počasie nám praje, dúfam, že to všetko dopadne dobre. Na takýchto špeciáloch je to o dosť ľahšie ísť jazdiť. A ja sa opýtam Kušmírka ako jazdca, že videl si tie jamy, naozaj tam na konci mali trošku problémy aj tie veľké špeciály. Je to jednoduchšie ako ísť na nejakom sériovom aute po tom teréne, alebo bude? Ako to? Uvidíme, či aj spomňať Praháč na konci. Ale on povedal, že Praháč je aj vrácať, takže môže Praháč aj tak, aj tak Praháč. No dobre, chlapi, ja vám dám teda starú. Dobrej akcii, pekne zorganizované od Offroad klubu Orava a Miško sa ma ide niečo pýtať. Ja by som chcel ešte povedať, že toto moderuje najlepší moderátor a najlepší DJ pod slnkom, lebo jedine DJ Žiro a Tibor na zdravie, Praháme. A poprosím nejaký ten potles pre Žira, pre nášho ukladača, na to, že sa toľko tu... Tak. Dobre, vyzerá to tu naozaj dobre. Prichádzate, ľudia, bufety sú pripravené, jedlo, pitie, poďme hrdloráči, wafle, hranolky, presníky, síry, herbery, naozaj takže je toho dosť. Nech sa páči, môžete sa posilniť, langoši, nejaká tá zbudenia pre deti, hráčky. Máme tu skákacie rady. Dobre, Janči, a ty ako to hodnotíš na tomto mieste? Je tak trať zaujímavá, počasie vyšlo, nejako minulý rok. Minulý rok to bol masaker, naozaj to bol Mordor, ale nevadí, takže dúfam, že si objazdíte čo najlepšie. Chalani, držím vám palce do čierneho balógu, black balóg, poďte tu na Kuštár, synové alebo neviem koho auto, nejaký mladý chalanisko bol pri vás. Dobre, ale ja sa pýtam vás, povedzte mi vy. Je to klasický Jeep, troška odúľbený a to všetko. Takže čo, že dá sa ísť aj ľahšie, ako? Ako sa ide do toho strmého, tak sa je